Únia je v obrovskej kríze. My na našich postojoch nezmeníme nič. Tam, kde môžeme a postupujeme legitímne, legálne, podľa zmluv, budeme všetky tieto nástroje využívať. Ak môžeme využiť právo veta, tak ho využijeme. Ak môžeme podať žalobu, tak podáme takúto žalobu. Ak budeme mať iné nástroje k dispozícii v rukách, takéto nástroje aj použijeme. Táto zmluva, o ktorej teraz hovorím, teraz zmluva Európskej únie alebo zmluvy Európskej únii, obsahuje celý rad vzácnych inštitútov. A privítal by som, keby dnes predstavitelia Ministerstva spravodlivosti vám priblížili žalobu ako jeden z tých inštitútov, ktorý máme k dispozícii a možno vám dali aj viac detailnejších informácií, že o čo presne ide, ako argumentujeme. Ale myslím si, že v tej jednej vete sa to dá povedať. Namietame, že tam, kde nebolo možné použiť kvalifikovanú väčšinu, bola použitá a že bolo obídené právo suverénnej krajiny členského štátu Európskej únie niečo vetovať. Chcem zaželať predstaviteľom Ministerstva spravodlivosti úspech v tejto žalobe. Znovu pripomínam, mal som niekoľko súkromných rozhovorov s viacerými premiérmi a tvrdia, že tu cítia veľkú silu tohto názoru, ktorý teraz momentálne prejavujeme a preto nech prosím každý vníma tento náš postoj nie ako postoj proti Európskej únii. Toto je postoj v prospech Európskej únie, aby sme si jednotlivé veci dokázali legitímne, demokraticky vysvetliť. Dámy a páni, nemôžem zostať dlhšie, pretože bola zvolaná veľmi dôležitá medzinárodná videokonferencia o tom, ako zabezpečiť voľnú plavbu v Hormuzskom prielive. Na tejto konferencii, ktorá má svoj základ v Paríži, vystúpi asi 32 alebo 33 premiérov a hlav štátov. Ja som tiež pripravený z hľadiska Slovenskej republiky, hoci nemáme more, ale veľmi jasne povedať, že musí byť rešpektované medzinárodné právo. Musí byť umožnené, aby cez Hormuzský prieliv mohli prechádzať lode. Jednoducho nie je možné si predstaviť, že dnes každý tanker, ktorý bude prechádzať cez tento priestor, bude sprevádzaný 4 alebo 5 vojenskými loďami. Tým sa ten prieliv zastaví. Musia byť nastavené pravidlá, aby každý, kto chce tadiaľ prejsť, mal možnosť prejsť, lebo tak dnes stanovujú pravidlá medzinárodného práva. Chcem sa preto na tejto významnej konferencii, videokonferencii, na ktorej sa zúčastním, veľmi jasne postaviť na stranu medzinárodného práva. Robíme to vždy a budeme to vždy robiť, pretože ako malá krajina, ktorá nedisponuje veľkou armádou a silou, pretože veľkí si robia, čo chcú, máme len medzinárodné právo, ktoré môžeme používať ako nástroj na presadzovanie našich vlastných postojov a názorov. A my nechceme túto krízu prehlbovať, ale chceme prichádzať s návrhmi, ktoré môžu postupne túto krízu riešiť. A my si musíme raz a načas vyriešiť problém, ako teda je to s tou kvalifikovanou väčšinou, ako to je s jednomyselnosťou. Ak teda základné zmluvy hovoria, že v 4 oblastiach musí byť jednomyselnosť. Priznám sa, že na jednej strane ma to mierne šokovalo, na druhej strane ma to ani tak neprekvapilo, keď som videl vyjadrenia predsedničky Európskej komisie pani von der Leyen, ktorá okamžite potom, ako boli oznámené výsledky volieb v Maďarsku, opätovne otvára tému zrušenia práva veta v otázkach zahraničnej politiky. Dámy a páni, a to ako budeme fungovať v tej Európskej únii? To znamená, že príde 27 členských štátov na rokovanie rady, bude tam sedieť 27 premiérov hlav štátov a na stole bude nejaká téma zahraničnej politiky. A veľký nám, malým oznámia, bude to takto. Tak potom na čo tam máme sedieť? Zrušenie práva veta je začiatok konca Európskej únie. Začiatok konca tejto významnej medzinárodnej organizácie, čo si nikto z nás neželá a nepraje. Ak niekto prichádza s takýmito návrhmi, tak len preukazuje neschopnosť dosahovať kompromisy a jednomyselnosť. Nemôžete obísť záväzok v zmluvách Európskej únii o jednomyselnosti tým, že to zruší a bude rozhodovať väčšina na úkor menšiny. Práve to, že členské štáty mali právo veta, ja som spomenul veto v súvislosti s migračnými kvótami, práve to, že musíme prijímať často rozhodnutia a na prijatie takéhoto rozhodnutia niekedy potrebujeme dni, to drží Európsku úniu pohromade. Čo nás bude držať pohromade, keď iní budú rozhodovať rozhodnutiami, ktoré
budú také, že sa s nimi nestotožníme, že budeme mať na to úplne, ale že úplne iný názor. Preto chcem vyjadriť presvedčenie, že žaloba, ktorú ideme podať, ide nad bežný rámec nejakej žaloby, že máme nejaký technický problém, tak poďme tento technický problém riešiť. Toto je jedna z historických žalob, pretože rieši principiálne fungovanie Európskej únie. Jednomyseľnosť alebo kvalifikovaná väčšina. A verím, že Súdny dvor Európskej únie by v tomto prípade mohol vydať stanovisko, ktoré bude prelomové, rozhodujúce aj do fungovania Európskej únie v budúcnosti. Dámy a páni, čaká nás veľa víziev. Na budúci týždeň je neformálny summit Európskej únie na Cypre. Ide o neformálny summit znovu, neviem kde, politikov, ktorí už toho veľa popísalo nepravdivého, prišlo s tým, že tu niekto má niekoho zastupovať. Ak sa nepríjmajú žiadne rozhodnutia na neformálnom samite, nie je potrebné poverovať nikoho zastupovaním. Ak bude formálny summit, kde sa príjmajú rozhodnutia, bol by som požiadaný ešte stále maďarským premiérom Viktorom Orbánom, aby som ho zastupoval, veľmi rád to urobím. Takáto situácia už raz bola, pretože nemohol byť z určitých dôvodov prítomný na rokovaní Európskej rady. A ja som presne podľa toho, aký bol postoj maďarskej vlády, zastupoval aj záujmy maďarskej vlády. Myslím si, že sa bude situácia mimoriadne dynamizovať a sa možno očakáva, že ten počet krajín, ktoré prejavujú suverénne postoje, sa bude zmenšovať. Ja sám budem s veľkou netrpezlivosťou sledovať vývoj prvých rozhodnutí maďarskej vlády. Či to bude tá štandardná maďarská suverénna politika, to bude niečo bližšie k Bruselu. Ale to je na nich. To je suverénne rozhodnutie maďarskej vlády, čo urobia. Pán minister, ešte raz ďakujem. Ďakujem samozrejme za spoluprácu Ministerstvu hospodárstva, ktoré poskytovalo skôr vecné argumenty, pokiaľ ide o technickú stránku veci. Právne argumenty zabezpečuje Ministerstvo spravodlivosti a kancelária zástupcu Slovenskej republiky pred súdmi Európskej únie. Držme si palce, aby sme boli úspešní, pretože toto je ďalší suverénny krok vlády Slovenskej republiky. Ja som hrdý, pán minister, že sme sa na takomto suverénnom kroku na rokovaní vlády Slovenskej republiky dohodli. Ďakujem a želám všetko dobré. Ďakujem pekne za slovo, dámy a páni. Dovolte, aby som vysvetlil podrobnejšie to rozhodnutie podať žalobu voči Európskemu parlamentu a Rade Európskej únie v súvislosti teda so zákazom dovozu ruského plynu. V prvom rade chcem zdôrazniť to, čo už povedal aj pán premiér, že Slovensko plne rešpektuje samozrejme spoločnosť